Pokladov, nič nie je toľko hodné ako ozajstný priateľ. Táto múdrosť, to nevyšlo zo mojich úst, ale sú to slova klasika. Ale určite mi dáte za pravdu, milí priatelia, že priateľstvo naozaj ľudí spája. Preto mi dovolte, vážení priatelia, aby som vás dnešný krásny, slníčkom zaliatý sobotňajší deň pozdravila a privítala v mene dychovej hudby Pravňanka. Prajeme vám príjemnú, krásnu, sviatočnú a ničím nerušenú pohodu. Thank you.
Thank you.
počul si naše potročo, ti tam? Tam, tam, no, hej, hej, hej. A teraz som mal taký, čo sa stala, dáme, že počuš to? Yeah.
Včera som to ja utoval, ale ja som si myslím, že to je nezávislý. Hej, no ja pomaly prichádzam na tú logiku toho, vieš. Cez analogové kluci sa to aj dá takto robí. Jasne. Vždy chcem vedieť, že ako sa to zapája do toho. Normálne máš stage box, kde máš vlastne natvrdo paralelu ustavenú. Ja akože majú obidva to isté v podstate. No, ale tiež sa musíš dohodnúť, kto zapína Phantom. Väčšinou to vždy robí, kto by to robí. Aby si tam neposlal dvoj Phantom. Zahrávam a tak zdieš si môžem.